Takže top 5 by muselo toľko veľa klientov za včera nakúpiť, aby sa zmenilo top 5, že to není reálne. Takže áno, tie pravidlá sa menia, ale nemenia sa tie, ktoré sa väčšinou zobrazujú. Takže hoci si viem predstaviť technologický výpočet, že by to v noci zbehlo, pokladám to za zbytočné. Okay? Protože tie pravidlá nie sú tak vrtké, aby sa z večera do rána zmenili. V čom to dáva zmysel, je ten long tail. Okay? To znamená, pokiaľ si potrpím na long tailové pravidlá, tak tam, aby som zachytil trend, tak naozaj to musím počítať často. Ale zase, pre long tailové pravidlá by som odporúčoval iný druh behu. Okay? A hlavne, akože v long taili si myslím, že je oveľa užitočnejší dekompozičný model ako tento kolaboratívny filtrovanie. Pretože ľudia, ktorí majú špecifické potreby, tak je ťažšie im týmto vyhovieť a podľa mňa ľahšie vyhovieť tým dekompozičným prístupom. Čiže ja keby som si mal za svoj ako keby e-shop rozhodnúť, tak prvú časť budem riešiť kolaboratívnym filtrovaním a long tail by som chcel riešiť asi dekompozičným. Toľko moja odpoveď na tú otázku. Ešte nejaká otázka k tomuto vypočtovému výkonu? Ak nie, tak to skúsim dobehnúť. Dôležitý poznatok pre vás prakticky je to, že OK, mám nejaký systém odporúčacích pravidiel a keďže mám nejaký long tail tých produktov, ako sme sa o tom teraz bavili, že ako rýchlo klesá tá odporúčacia sila. Toto je niečo, čo keď nevyskúšate, tak sa veľmi ťažko nejakým spôsobom dimenzuje. Samozrejme, ono to môže byť trošku iné, ale čo bolo zaujímavé, že keď sme robili viacero takých odporúčaní, tak tie čísla vyzerali dosť podobne. Takže ja teraz robím strašnú zurvalosť a ja vám ukážem nejaké čísla, ktoré si myslím, že sú relatívne reprezentatívne na tie príklady, ktoré sme riešili. Takže, keď sme vygenerovali to pravidlo, tak to druhé bolo v princípe slabšie o nejakú štvrtinu. Ospravedlňujem sa. A potom už to konvergovalo o nejaké ako keby 1/x, možno nejaká obrátená odmocnina. Už to neklesalo až tak významne. Ja keď som to prvýkrát programoval, tak som si myslel, že to štvrté pravidlo, že to už bude úplný shit. Že to už tam nebudeme dávať, lebo to už bude proste strašný shit. V praxi sa ukazuje, že stále ako to má 3/4 alebo 2/3 váhu toho prvého pravidla. Čiže potom nastáva taká ako keby dilema, hlavne keď ste ten long tailák, že dobre, že koľko tých pravidiel mám zobrazovať. Keď vidíte, že oni neklesajú až tak rýchlo, že kde dá ten cut-off point. No na toto je zase praktická skúsenosť, že matematicky by sa dala viesť o tom polemika nejaké 3C kritérium, kde to začína proste už uberať na vysvetľovaní a priberať na overfitovanie a podobné záležitosti, akože všeličo by sa tam dalo vymyslieť. V praxi ale je, že to, čo to rozhoduje, je ten mentálny buffer. Že keď človeku ukážete viac ako 7 možností, tak sa z toho zblázni. Čiže aj keď pôjdete na Amazon alebo iné stránky, tak to, čo oni robia, že ukážu vám okno iba 7 a potom vám umožňujú v nich scrollovať. Čiže ak ty chceš aktívne ešte viac ako 7 odporúčaní, tak zober si ich, ale ja ti viac ako 7 nezobrazím. My sme napríklad mali klienta, ktorý povedal, že 4 a end of discussion. Čiže nemal som nejaký priestor, ako keby dotiahnuť to ani do tej sedmičky, ale keby som robil vlastný e-shop, tak to spravím asi takto. Jedna nevýhoda je, že nesmie to byť automaticky scrollované. To je častá chyba, ktorá sa objavuje. Že toto je proste, že sa to postupne jak orloj posúva a tie pravidlá sa tam hýbu samé. Tak toto nie je žiaduce, lebo to je to isté, ako keby ste klientovi zobrazili proste veľa tých možností, lebo to zahlcuje. Čiže v praxi odporúčam do 7 a keď tak manual scrolling nie je automatický scrolling tých pravidel. Dobre, no a teraz taká perlička, ideme v podstate do finále, že môžete mať všetko dobré, gentlemani pôjdu po mne a budú asi precíznejší, čo sa týka toho, ako sa k tým odporúčaniam dopracovať. Ale je tam ešte taká drobná záležitosť a to je to, že vy môžete mať jasné v tom, že ktoré to pravidlá sú a to vôbec nemusí byť toho spôsob, ako sa na ne pozerajú ľudia. Sme robili taký zaujímavý výskum a zistili sme, že existujú na Slovensku, teda minimálne s tými, čo sme prišli do kontaktu, dva druhy ľudí. Jedni ľudia, keď im dáte 4 pravidlá, tak sa pozerajú do stredu a prvé riešia toto a druhé riešia toto. To znamená, keď im zobrazíte zľava doprava, najpravdepodobnejšie, tak to, čo s týmto posuniete. Takýmto spôsobom to vnímajú. A existuje druhá skupina ľudí, ktorí sa na to pozerajú tak, ako by ste sa asi všetci očakávali, že sa na to budeme pozerať. A v tom blogu, ktorý som dnešnému dňu napísal, je vysvetlené, že ako tie dve skupiny fungujú, ak vás to zaujíma, tak sa tam môžete na to pozrieť. Ja to teraz nebudem rozoberať, lebo je to
pomerne dlhá story, ale je to funny, lebo vy si môžete povedať, že vy vygenerujete správne pravidlá, potom ich usporiadate v nesprávnom poradí a v podstate vaša robota ide na vnívoč. Čiže to, čo odporúčam v každom prípade, keďže toto môže byť trošku iné pre iné typy nakupovania, tak odporúčam si robiť reálny akože usage toho, ktorá pozícia bola využitá a pozrieť sa, že si tí vaši zákazníci správajú nejakým takýmto spôsobom alebo nejakým úplne iným spôsobom. A to sa dá robiť tak, že porovnáte ako keby pravdepodobnostný rozdiel v tých pravidlách versus reálne využívanie tých pravidel. Okay? Čiže týmto dvomi spôsobmi sa to dá zrealizovať. Dobre, tak, dobehol som do konca. Mám na vás ešte, kým teda sa úplne oddám vašim otázkam, mám na vás dve prosby. Tá prvá je, že Mocné dáta, ten portál som založil kvôli tomu, aby práve vznikla komunita ľudí, ktorí sa o takýchto veciach bavia. Ja sa tam snažím pravidelne pripínať aj takéto prednášky, už štvrtodne napríklad na ďalšiu a to tam opäť bude. Takže ak vás to zaujíma, tak free of charge sa môžete joinúť tej komunity, QR kód alebo teda link. A zároveň vás chcem poprosiť, keďže my ako speakery sa môžeme zlepšovať na základe feedbacku, keby ste mohli mi zanechať veľmi jednoducho jednootázkový feedback na to, čo ste tu dneska odo mňa videli. Čo vám bude za to odmenou, teda v prípade, že nebudete podvádzať, je, že tento TV teraz vznikol špeciálny blog, ktorý som už niekoľkokrát avizoval. Na jeho otvorenie potrebujete špeciálne heslo, že ten blog uvidia len ľudia, ktorí tu dneska boli. To heslo je Café Nervosa, to asi nie je až také ťažké si zapamätať, tak ako je to napísané. Takže tam sú vysvetlené niektoré ďalšie veci a sú tam odkliky na materiály, ktoré som ja nemohol dneska citovať. Som pomerne otvorený človek, takže ak chcete využiť niektorý z tých iných kontaktov, ktoré tu máte na nejakú off-record otázku, ktorú tu nechcete položiť, tak takisto fajn. Ale teraz som pripravený na vaše questions. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ak máte niekto nejakú otázku, skúste zdvihnúť ruku, aby sme na ňu zodpovedali a v prípade, že nemáte, aby sme dali šancu ďalším, aby sme to nezdržovali. Ja som sa teda nadielal, že aspoň jedna bude, ale... Ja som sa pôvodne najlepšiu otázku odmeniť knižkou, ale to by bolo asi dosť komplikované teraz, v tejto situácii. Mám príliš nízky support, na to, aby som mohol niektoré z tých pravidel odmeniť. Dobre, last call. Dobre, ak to tak není, tak ďakujem za pozornosť a dávam slovo ďalším. Pekný večer.